Dobrý deň, ja som Tajmura Salkazanov, narodil som sa v Osecku, ale už dlhé roky reprezentujem Slovensko v zápasení. Pre našu krajinu som dosiahol 4-krát majstra Európy a 2-krát vicemajstra sveta. Páči sa mi práca, ktorú robí Andrej Danko, a vďaka nemu sa vzniklo ministerstvo športu. A konečne sa začalo pre šport na Slovensku a pre športovcov začalo sa robiť oveľa viac. Mňa čaká olympiáda a celé Slovensko čakajú eurovoľby. A chcel by som poprosiť všetkých brať to zodpovedne a prísť a podporiť takýchto ľudí, ktorí už robili a robia pre Slovensko a sú zodpovední a nikdy nezradia Slovensko. Ďakujem vám všetkým.